Pôvod slovenského čuvača siaha až k valašskému osídleniu Slovenska. Čuvač prišiel spoločne s pastiermi, ktorí už mnoho rokov šľachtili svoje takmer biele psy na ochranu stád oviec a hospodárskych dvorov. Na začiatku 20. storočia si profesor Antonín Hrúza z Vysokej školy veterinárnej v Brne všimol, že na Slovensku je plemeno bielých pastierských psov. Aby podchytil a ustálil toto plemeno, doviezol statier dve nepríbuzné šteniatá, Jerryho a Koru. Oni neskôr položili základ čistokrvného chovu, vtedy ešte tatranského čuvača, u nás. Prvý vrch z ich spojenia bol zapísaný v plemennej knihe 4. júna 1929. Slovenský čuvač je odolný pes. Je prispôsobený horskému počasiu, srst je pevná, uzatvorená, takže aj keď zmokne, nie je premočený. Samozrejme, ak bude stáť na daždi 24 hodín, tak sa pes premočí, ale ak má možnosť pohybu a má sa kde schovať, tak tomu počasiu odoláva a jeho srst nepustí vodu až na pokožku. Pes je vhodný do exteriéru. Dobre znáša všetky ročné obdobia. Je ostražitý, bystrý a aj keď sa zdá, že cez deň pospáva a nemá záujem k životu, ako náhle sa niekde niečo pohne, okamžite reaguje. V noci je aktívnejší, všetko stráži. Majiteľ, ktorý so psom žije, pozná, prečo pes brechá, či na človeka, alebo na iné zvieratá. Štandard plemena, uznaný z roku 1965, stanovil, že feny sú vysoké 59 až 65 cm a pes 61 až 70 cm. Fena váži približne 33 kg, pes 41 až 43 kg. Pes by mal mať preukázateľne väčšiu hrivu. Psi sú celkovo väčší, mohutnejší a lepšie osrstenejší. Srst u dospelého čuvača nevyžaduje žiadnu zvláštnu starostlivosť. Pokiaľ je pes celoročne vonku, tak sa mu srst sama prerieďuje prirodzenou cestou a zvyšok v oblasti krku, zadku a na chvoste, kde je jeho srst dlhšia a bohatšia, je potrebné dočesať. Srst čuvača má samočistiacu schopnosť. Ak sa pes zablatí alebo vyváľa v niečom nevhodnom, necháme ho uschnúť a potom vyčešeme. Zviera, s ktorým chodíme na výstavy, vyžaduje samozrejme väčšiu starostlivosť. Dnes je čuvač rodinný pes. Miluje deti, pokiaľ sa k nemu slušne správajú. Dokáže sa prispôsobiť rôznej situácii, ale samozrejme, gény pastierského psa sú zachované. Tak ako každý iný pes, aj slovenský čuvač potrebuje svoju svorku. Či už je to rodina, alebo iné psy, nechce byť sám. Pre čuvača je vhodnejší dom so záhradou. Potrebuje veľa pohybu, zvládne turistiku, beh pri bicykli, nemá problém so snehom a rád sa pohybuje klusom. Dospelý pes čuvača zje denne približne pol kila krmiva, asi toľko ako ostatné plemená jeho veľkosti. Krmíme granulami, mäsom a takisto je dobré dávať psom kosti na čistenie chrupu. V porovnaní s nemeckým ovčiakom sa čuvač učí pomalšie, avšak keď sa raz niečo naučí, nezabudne to. Výcvik nie je náročný, ale musí byť dôsledný. Slovenský čuvač je veľmi dobrý spoločník, je ostražitý, bystrý a nebojácny, veď svoje stádo oviec je schopný ubrániť aj pred medveďom. Can do much.